Niektorí ľudia nevedia piť. Nie každý ako ty. Aj keď včera sme to síce trochu prehnali. Ako kto? No. Ja som úplne v pohode. Áno, áno, bodaj by aj nie, keď som ťa nevedel presvedčiť ani len na jedného. Prepáčte, že vám do toho vstupujem, ale dobre som počul. Čo? Čo? Vy ste včera boli spolu piť? Áno, teda ja alkohol nepijem, ale áno, boli sme včera spolu v meste. A to si myslíte, že je v poriadku vo vzťahu tútor a študent? Prepáčte, ale ja si nemyslím, že tútorstvo je vyslovene formálna záležitosť. A dokážem si udržať autoritu, aj keď sme kamaráti. No, neviem, o akej autorite to hovoríte, keď na druhý deň príde váš študent do práce v alkoholovom opare. A doteraz z neho cítiť alkoholové výpary. Vy to necítite? Takže prepáčte, ale ja opity nie som. Ráno som fúkal. V živote by som si nedovolil prísť ordinovať opity, dobre? Neviem, či to vy dvaja viete, ale jedna štúdia z Kolumbijskej univerzity preukázala... Máme prípad. Už sú to! Čo máme? Magdalena Hrnčerová, 53 rokov. Je to pacientka zo sanatória na Bukovej. Má silné bolesti v rukách. Na izbe ju našli spadnutú na zemi, zrejme po dlhšom čase. Je pri vedomí, ale zmetená, hranične hypotenzná. V poriadku. EKG, odbery, sono brucha. Dobre. No čo tu postávate? Makáme? Alebo vám mám dýchovú skúšku spraviť ja? Poď. Ja vám nechcem nič hovoriť, ale jeho tútor som tu ja. Ďaká Bohu. Ešte doby mi chýbalo, aby som mal na krku jedného opitého amatéra. Mám to pod kontrolou. Evident.